Zaražajúce, najviac zaražujúce je, že už vedomujú si to takmer všetci, zdá sa, že okrem Fica a okrem teda našej vlády, máme neudržateľné verejné financie, pokiaľ nedôjde k zásadným zmenám. Ale Orbán urobil potrebné, ale nepopulárne ekonomické opatrenia a rozumné opatrenia. Smerujeme jednoznačne ku krachu, čím nehovorím, že k nemu dospejeme, ale sme na tej ceste, sme na tej ceste celkom, celkom nespochybniteľne. Prečítaj z tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je bývalý minister financí, pán Ivan Mikloš. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Mikloš, sledujeme v priamom rozklad ve štvorky, keď si zoberieme tie Ficové a Orbánové vyjadrenia z poslednej doby, najmä teda tie Ficové? V istom zmysle áno, a práve v zmysle veľmi dôležitých vecí, pretože pokiaľ ide o bezpečnosť a doslova o bezpečnosť, o zachovanie nezávislosti, územnej integrity krajiny, a teraz máme si Slovensko a iné krajiny Vyšegrádskej štvorky, tak tam došlo k zásadnému rozporu v nazeraní na uh, súčasný stav toho ohrozenia, tých rizík, najmä zo strany Ruska, keď na jednej strane Polsko a... Česká republika vidí tú situáciu jasne z hľadiska toho, že Rusko je agresor, že Rusko ohrozuje dnes nielen Ukrajinu, ale potenciálne aj nás. A na druhej strane zľahčovanie, alebo dokonca absurdné popieranie reality zo strany Nilo Orbána, ktorý dokonca je už dnes, podľa som, mekší v tých výrokoch ako Fico. A to Ficové nejaké akcelerovanie a ďalšie preražanie ďalšieho dna, pričom sa zdalo, že tie predchádzajúce sú už nepreraziteľné, je takmer nepochopiteľné. Je to ale zároveň odporné a odpudivé, ale je to aj nebezpečné, pretože to ohrozuje najviac našu bezpečnosť, bezpečnosť Slovenska. A myslíte si, že to je zo strany FICA politický kalkul na prekrytie, dajme tomu, čo sa dnes deje ohľadom zmeny v trestnom zákone a trestnom poriadku ústavného súdu a podobne, alebo že je to autentický jeho názor? Je to kalkul, ktorý ale on zrejme internalizoval. Zrejme mu aj uveril, keď si porovnáme jeho výroky z minulosti, keď sa patrí do jadra Európskej únie, a to bol pred pár rokmi, do jadra tej Európskej únie, o ktorej dnes tvrdí, že podporuje vraždenie navzájom, vzájomné zabíjanie Slovanov a podobné, podobné nezmysly. Takže ten posun je evidentný a ten posun je daný podľa môjho názoru hlavne tým, že Fico už nemohol a nevedel čerpať inde než v tej, v tej, tej protisystémovej časti voličov a zároveň životne potreboval politicky uspieť, aby sa vyhol vlastne trestnému stíhaniu a, a dôsledkom nielen voči svojim kamarátom, ale aj voči sebe samému. Myslíte si, že to, ako to príjma v skrátenom legislatívnom konaní, za týchto podivných okolností, že je to aj dôsledok tých predošlých vlád, ktorá, ako Boris Kolár povedal v jednom nedávnom rozhovore, že my sme kvantum veci, my sme takmer všetko príjmali v skrátenom legislatívnom konaní. Že ako keby ten Matovič a tá garnitúra ukázala, že ako sa to dá robiť. Áno, ten neduch príjmania v skrátených konaniach tu bol vždy, ale tá miera, v akej sa to deje, a v sa to dialo aj počas tých troch rokov Matovičovej éry, bola vyššia ako kedykoľvek predtým, ale on tá Matovič osobne a jeho politickí spojenci k tej dnešnej situácii prispeli najmä svojim chaotickým a nekompetentným vládnutím, kedy vlastne znechutili strašne veľa ľudí a kedy vlastne tie nádeje, ktoré vyvolali v roku 2020 tým, že tá koalícia mala koaličnú väčšinu, vlastne ústavnú väčšinu, tak vlastne nedokázali využiť v prospech krajiny. Emmanuel Macron zvolal pracovné stretnutie, Fico ho nazýva bojové stretnutie, teda krátko po výročí, druhom výročí vojny na Ukrajine, aby teda ukázal um, možno nejakým gestom aj alebo nejakými vyhláseniami podporu a neutichajúcu podporu tejto krajine. Myslíte si, že už sa tá európska jednota začína nejakým spôsobom rozdrobovať? Lebo predsa len už to trvá dlho, vyzerá to, že ten koniec v nedohľadne. Máte pocit, že už tá pomoc bude finišovať? No pozor, to Macronové, tá Macronová iniciatíva je dôkazom nerozdrobovania, dôkazom, dôkazom minimálne pokusu o to mobilizovať a vlastne dať viac pomoci Ukrajine, veď preto to, preto to zvolal. Čiže na jednej strane je to aj tá Macronova iniciatíva vlastne doslokom uvedomenia si, že tá situácia sa zhoršuje a že je treba, aby Európa prevzala väčšiu mieru zodpovednosti. A tá situácia sa zrušuje, pretože Rusko je čoraz čím ďalej tým viac agresívne, aj na Ukrajine, ale nie len aj vnútri, voči oči opozícii opozície. Smrť Navalného je to jasným dôkazom. Uh, Ukrajina nemá dosť munície, aj preto, že Amerika v americkom kongrese je zamrznutá pomoc už dávno. Čiže čoraz väčšia miera zodpovednosti leží na pleciach Európy. A pre Európu je prípadný úspech Ruska na Ukrajine ešte oveľa radovo väčšou hrozbou ako pre Spojené štáty americké. A Európa zároveň počas posledných 10 ročí zanedbala a podcenila svoju obrany schopnosť, svoju akcie schopnosť a svoju boja schopnosť, a to sa dá dokázať na množstve údajov z hľadiska toho, koľko vynakladajú Spojené štáty americké, koľko vynakladá na obranu Európska únia. Stále väčšia časť, ešte v minulom roku, väčšia časť krajín, európskych krajín, členských krajín na to neplnila ten dvojpercentný limit výdavkov na obranu. Čiže tých dôvodov, prečo ono, sa to dá zhrnúť do jednej vety, ktorú som myslím čítal nie, ekonomistia, ktorá znie tak, že Rusko je čoraz agresívnejšie, Amerika čoraz menej e, dôveryhodná a spolahlivá z hľadiska európskej bezpečnosti a Európa nie je pripravená. Čiže z tohto hľadiska tá Macronová iniciatíva dáva úplnú logiku, že teda európske, najmä tie väčšie mocnosti, si uvedomujú, ale nielen väčšie, veď väč, iniciatíva Českej republiky, ktorá vlastne zorganizovala, zmanéžovala tých 800 tisíc uh, delostreleckých granátov mimo krajín EÚ, ktoré sa poskytnú. Iniciatíva Dánska, ktoré dalo všetky svoje, všetku svoju muníciu v prospech Ukrajiny ukazuje, že väčšina krajín Európskej únie chápe a uvedomuje si narastajúcu hrozbu zo strany Ruska a uvedomuje si, že ak nezastavíme, k nepomôžeme Ukrajine zastaviť Rusko na Ukrajine, tak je to obrovská hrozba pre aj ostatné európske krajiny. A zaražajúce, najviac zaražujúce je, že už uvedomujú si to takmer všetci, zdá sa, že okrem FICA a okrem teda našej vlády, keďže FICA je predsedom slovenskej vlády, ktorý koná presne v úplnom rozpore s potrebami zabezpečenia bezpečnosti e, Slovenskej republiky. Keď už dnes nielenže opakuje tie prokremelské narratívy a, a, a uráža Ukrajinu, ale dnes už útočí vlastne aj na spojencov. Na našich spojencov západných, ktorí by v prípade nášho ohrozenia mali byť tými, ktorí nám pomôžu napríklad e, spustením článku 5 e, e, zmluvy o, o Severoatlantickej aliancii. Preto sú tie výroky strašne nebezpečné výroky premiera Fica a sú nebezpečné najmä z hľadiska toho, že ohrozujú našu suverenitu a našu bezpečnosť. Ja som mal teraz niekoľko rozhovorov na tému Ruska aj priamo s ľuďmi, ktorí tam žijú, ktorí tú situáciu sledujú, aj sme do detajlov riešili tie protiruské sankcie. A vyzerá to, že ruská ekonomika si s nimi nejakým spôsobom pora poradila. Uh, teda za cenu budúceho nejakého rastu jej ekonomiky a budúceho rozvoja, ale vyzerá to tak, že v dnešnej situácii ako keby to Rusko že ich to tak neovplyvní, aby tú vojnu zastavili. Mali by sme aj napriek tomu v nich pokračovať? Jednoznačne áno. Platí, že sankcie vojnu nezastavia, sankcie nezmenia ruský režim. Nezmenia aj preto, že ruský režim sa stal už otvorenou diktatúrou, ktorá vraždí svojich politických oponentov ktorá vyhnala z krajiny milión ľudí, okolo milióna ľudí, najmä tých a najmä mladších vzdelanejších, ktorí nesúhlasili s vojnou, prípadne sa báli odvedenia a mobilizácie, vlastne, vlastne, z Ruska odišli, pozatvárala všetkých oponentov. Každý, kto povie nie, že krivé slovo, kto neoslabuje vojnu, môže byť, môže byť vlastne zavretý do väzenia. A, ale, to, ale je to zložitejšie. Je to zložitejšie aj v tom, že to nie je len represiou, je to aj propagandou. A treba povedať, že značná časť e, Rusov verí tomu, že Rusko bojuje v spravodlivej vojne, žiaľ Bohu. Pretože propagande e, Kremlskej a vymývaniu mozgov sa podarilo presvedčiť značnú časť Rusov, že Rusko je vlastne ohrozené Západom a že Západ chce ohroziť e, Rusko a že Rusko vlastne bojuje ako keby na Ukrajine obranú vojnu proti Západu. Áno, čo ja je absolútny nezmysel, ktorý ale mimochodom pomáha šíriť predseda slovenskej vlády. Jasné, ale pán Júz napríklad hovorí, že aj keby boli tie životná situácia dvakrát horšia, že tí Rusi sú proste tak spracovaní, že to tú vojnu nezastaví. Otázka je... No. To, to, je otázka, to je otázka, pretože v Rusku, ak, ak niečo vedelo pohnúť verejnou mienkou z hľadiska podpory Putina, a to vidíme, však ak od roku 2000, čiže ja, ja, ja som aj analyzoval tie, ten výskum tej verejnej mienky, tak napríklad najviac mu klesla podpora, výrazne mu klesla niekedy v roku 2017-18, keď schválili dôchodkovú reformu, ktorú zvýšili vek odchodu do dôchodku. Alebo keď sa zhoršuje sociálna ekonomická situácia. No ale dnes je, lebo dnes sa sociálna ekonomická situácia zhoršuje. A to je jednoznačne sa zhoršuje. Zhoršuje sa menej, ako by sa dalo predpokladať, lebo proste mali, ale zásadný problém je, že mali dosť peňazí stále, z, najmä z exportu ropy a plynu. Dokonca v roku 2022, ten tvorili už predtým, akumulovali. Ale dokonca v roku 2022, v prvom roku vojny, mali rekordné príjmy z exportu ropy. Proste darilo a... sa im obchádzať nejakými no rôznymi nie, tretími preto, stranami. No nie, ale aj preto, že rok 2022 bol prvým rokom vojny a energetickej krízy, ktorá vlastne vznikla v dôsledku vojny Vzhľadom tu ruskej agresie na Ukrajine svetové ceny ropy a plynu vyskočili do takých výšok a oni ešte dodávali, lebo aj Európa musela ešte odoberať a prípadne začali odoberať via Číňania a Indovia. Ale to už sa mení. Už sa mení aj to a už príjmy z ropy a plynu v posledných mesiacoch minulého roka a v teraz v prvých týždňoch tohoto roka klesajú svetové ceny plynu a ropy a plynu klesajú aj vplyvom miernej zimy, ale aj vplyvom toho, že vlastne tie trhy sa už prispôsobili Európa odoberá menej. Čiže Áno, sankcie samotné Putina nezastavia. Jediné, čo Putina zastaví, je, je vojenská sila. Je vojenská sila a Putina treba v tomto zmysle zastaviť na Ukrajine. A Ukrajinci sú ochotní a schopní ho zastaviť, len to nedokážu sami, pretože sú menší, majú menej munície. Rusko má obrovskú prevahu v počte vojakov, ale aj v, aj v objeme munície napríklad. Často zastaranej, ale, ale proste nedá sa bojovať, keď, keď Ukrajincov nie len, že je menej ale majú ešte aj násobne menej munície. Čiže tá vojenská pomoc Európy, Spojených štátov, západných spojencov Ukrajine je v tomto úplne zásadná a kľúčová, pretože ak by ona nebola, tak to Ukrajina prehra. Neprehra v tom zmysle, že by tam Putin dnes na babkový režim. Vôbec nie. Mohol teoreticky, keby, keby, sa Ukrajina už nevedela brániť, by ju síce mohol obsadiť, ale ja si myslím, že ten Ukrajinci pokračovali v odpore napríklad v forme gerilových partizanských vojen a tak ďalej. Okay, a do akej miery teda uh... Sankcie, ktoré máme voči Rusku, znižujú rast našej ekonomiky. Viete to nejako, nejako, aj nejako tak percentuálne povedať? alebo Aby sme ne, vedeli, čo to, sa to mi reálne platí. Neviem teda? to povedať percentuálne. Faktom je, že každé reálne sankcie prinášajú náklady a dôsledky aj pre tie krajiny, ktoré tie sankcie uplatňujú, ale rádovo, rádovo menšie. To je prvá vec. Druhá vec je, že sa na to nesmieme pozerať len z hľadiska krátkodobého, ale z hľadiska dlhodobejšieho. Z hľadiska dlhodobého, lebo z hľadiska krátkodobého cez HDP ruská ekonomika až tak netrpí. Ale keby ste sa pozreli na štruktúru tej ekonomiky, tak to je najmä vojenská ekonomika už dnes. Čiže na úkor tých civilných zdrav, zdravotníctva, školstva, vzdelania, investícií, nehovoriac o technológiách do budúcnosti. Hej? A, pre, a pre Slovensko, ak aj boli nejaké náklady z toho, že sme museli diverzifikovať, tak boli, samozrejme, že boli, ale to sú náklady toho, že, že už sme rádovo zvýšili, znížili svoju závislosť na nebezpečnom dodávateľovi, ktorý to zneužíval a mohol zneužívať aj v budúcnosti. Čiže z hľadiska všetkých týchto aspektov, nielen ekonomických, ale aj bezpečnostných, udržateľnosti a tak ďalej, je, je to zavedenie sankcií. Pozitívne aj z toho hľadiska, že tie pozitívne efekty, nielen ekonomické, ale aj tie ostatné, výrazne prevažujú nad tými uh, negatívnymi krátkodobými ekonomickými nákladmi sankcií aj na krajiny, ktoré sankcie uvalujú. Uh -huh. Poďme ešte na náš rozpočet uh, verejnej správy od roku 2024 do 2026. Vy ste ho kritizovali uh, s tým, že máme šetriť a my vlastne ani nie, že to zostáva na, na tom, ako to bolo, ale že ako keby ten deficit a udržateľnosť verejných financí ešte viac zhoršujeme. Prečo podľa vás? Počkajte, ja nie, že ja som ho kritizoval všetky nezávislé inštitúcie. Aj je rada kritiziu, pre rozpočtovú zodpovednosť. Čiže všetci nezávislí analytici, experti a inštitúcie rešpektované, štátne, to sú štátne inštitúcie, ako je Národná banka Slovenska, ako je rada pre rozpočtovú zodpovednosť, unizono tvrdia to, čo tvrdím aj ja, ale teda nielen ja, že stav slovenských verejných financií je zlý, on je dokonca jeden z najhorších v celej Európskej máme 27. Máme najväčší deficit. Deficitu je najhorší, úplne najhorší, aj v Lani, aj v tomto roku. V tomto roku budeme mať najvyšší deficit všetkých 27 krajín Európskej únie. Náš rozpočet je v rozpore s domácimi fiskálnymi pravidlami, aj európskymi fiskálnymi pravidlami. To sú zákony. My to máme v zákone, v ústavnom, ústave dokonca máme dlhodobú udržateľnosť verejných financií, v ústavnom zákone o rozpočtovej zodpovednosti. V zákone o rozpočtových pravidlách máme výdavkové limity. To sa nedodržiava, to sa ignoruje. Čiže je to v rozpore aj z právneho hľadiska, je to v rozpore s našimi aj európskymi fiskálnymi pravidlami. No a na to porovnanie, no tak najlepšie je už samotné to, že máme najvyšší deficit z, z celej Európskej únie a že ho neznižujeme v tomto roku. To je ďalšia vec, lebo počas pandémie a energetickej krízy narástli deficity verejných financí skoro vo všetkých krajinách Európskej únie. To treba povedať. Ale zároveň už všetky ostatné krajiny, minimálne od tohoto roka, ale niektoré už od minulého roka, tie deficity znižujú. Lebo už je po pandémii, už je po energetickej kríze. Budem to ilustrovať na, len na, na našich susedoch Česko a Slovensko. Tak v Česku v Lani vláda prijala konsolidačný balík, čiže balík úsporných opatrení, ozdravujúcich verejné financie vo výške 5,6 miliardy eur. My sme mali znižujú. niečo po 2 miliardy, nie? Na pol, ale, ale k tomu sa dostanem. Ale v, zásade, ale v zásade nemali. To je ten problém, že nemali. Okay, Ani sa. to sme nemali. Ale ten Český znižuje deficit. 2,3% mali 3,3%. Tohto roku budú mať 2,3% HDP. Budúci rok budú mať 2% HDP. čo ozdravuje verejné financie kým zlepšujú ratingy naposledy Fitch, ktorý nám, ktorá nám zhoršila, požičiavajú si o mnoho, o mnoho lacnejšie, ako si požičiavajú Slovensko. V tomto roku, kedy už by sme teda mali konsolidovať a znižovať najvyšší deficit, ktorý bol už v lani najvyšší, tak my namiesto toho ho zvyšujeme. Vláda síce tvrdí, že ho znižuje zo 6,5 v lani na 6 teraz, ale aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, aj Národná banka Slovenska zájata, tvrdia, že Tvrdia, že, že, že áno, tvrdia, mm. že, že jednoducho falošným zaučtovaním energetickej pomoci v nesprávnom roku. Podľa uh, RRZ sa zvýši deficit v tomto roku o 0,4% mm. z 5,7 na 6,1%. Podľa Národnej banky sa dokonca zvýši o 0,8% z 5,6 na 6,4%. Čiže nezníži, ale zvýši a je najvyšší v celej EÚ. Potom tvrdí vláda, že v rozpočte schválila zníženie z tých podľa nej 6% tomto roku, ale bude to viac, na 5 až 4% v roku 2025-2026, ale nie je to podložené absolútne žiadnymi opatreniami. Žiadnymi. A tie opatrenia, ktoré spomínate, že vláda tvrdí, že teda prijala v objeme, ja neviem, 1,5 miliardy, problém toho je, že na jednej strane niečo prijala, však zvýšili dane niektoré dočasné banky, odvody zvýšili zdravotné a tak, ale zároveň prijali aj zvýšenie výdavkov. Čiže vy na jednej strane sa znížil ten deficit ako keby zvýšením príjmov za zvýšenie dania odvodov, ale ešte zvýšili aj výdavky niektoré, 13 dôchodky a tak ďalej. A Niektoré opatrenia, ktoré prijali, sú dočasné. Čiže oni dočasne zlepšia tie verejné financie, ale nezlepšia ich trvalo a udržateľným spôsobom. A slovenský problém s verejnými financiami nie je len ten, že máme najhorší, najvyšší deficit v tomto roku, ale problém je, že máme jednu z najhorších dlhodobých udržateľností verejných financií. Inými slovami, máme neudržateľné verejné financie, pokiaľ nej dôjde k zásadným zmenám. Dobre. A ešte už len poslednú vetu. Pone. Tá neudržateľnosť je daná najmä tým, že na Slovensku bude, slovenská populácia bude starnúť najrýchlejšie v celej Európskej únii. Spolu s Luxemburskom budeme mať najrýchlejšie starnúcu populáciu a to samozrejme znamená záťaž pre verejné financie. Aj to znamená, že menej ľudí pracuje, čiže vytvára zdroje, aj to znamená, že musíte dávať viac na dôchodky, zdravotníctvo, sociálne služby, opatrovanie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže z tohto pohľadu je tá politika doslova hazarderstvom a ja naozaj netuším, aký je plán vlády v tomto zmysle, pretože navyše neplnenie tých pravidiel, aj domácich, aj európskych, znamená hrozbu straty ďalších zdrojov z eurofondov. Čiže na jednej strane zhoršuje sa nám rating, z týchto dôvodov zvyšujú sa náklady dlhovej služby, požičiavame si dnes už jedny z najdražších úverov, máme na celej Európskej únii. A navyše nedostaneme peniaze napríklad z plánu obnovy, kde bola už pozastavená žiadosť o štvrtú platbu. Aj z tohto dôvodu. Poďme sa to trošku rozmeniť nadrobne, tak začneme tými ratingovými agentúrami. Aký je to rozdiel, keď napríklad Česko má niekde a a a Slovensko má a Aký je to, lebo to, to si to človek sú... povie, že, že to je jedna Hej. a jedna, v odzovkách jedna a jedna minus alebo jednotka a dvojka. Nie, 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 nie to t... sú, tam sú a plus, minus, nula, čiže tam je konkrétne toto, a my máme, ako presne ste hovorili? Vesne, my máme, máme. oni majú AA- a my máme napríklad máme, A- u jednej a my máme z tých. A tých teres, minus, presne, áno, tak tam je napríklad rozdiel 3 alebo 4 stupne. Teraz už presne, ale 3 alebo 4 stupne tam rozdiel. Hej. Aby sme si to zase vedeli predstaviť, tak napríklad pri Standard Poor's, keď sme ešte prvá zunidová vláda, keď sme prišli do vlády koncom 90. rokov, tak sme mali o 4 stupne horší rating ako Maďarsko a, a, Česko a o 3 stupne horší ako Polsko. A behom 5-6 rokov, v roku 2005, už sme mali najlepší rating spomedzi krajín V4. Dnes máme o 3 až 4 stupne horší, vo Fiči napríklad, podľa, oproti Českej republike. Čiže my sme sa, to nie len, že teraz im zlepšili výhľad, nám zhoršili výhľad, na, im zlepšili rating, nám zhoršili rating, ale ten, ten, ten rozdiel, ten prepad je už dlhodobejší, už okay. k nemu dochádza okay. dlhodobejšie. Na čo ten rating vplýva v praktickom zmysle? Rating samozuch. vplýva hlavne na to, za akú cenu si požičiavate. Rating je vlastne o tom, ako je krajina schopná, ako je dôveryhodná z hľadiska financovateľnosti. Predaja dlhopisov. Áno, áno. Čiže keď, keď niektorá krajina má horší rating, tak trhy jej síce požičajú, ale až do istého momentu, ako sa stalo v Grecku v roku 2010, keď už 4 povedali, že vôbec nepožičajú. Keď krajine sa zhoršuje rating, tak e, síce získa peniaze, ale získa ich oveľa drahšie. Čo je potom začarovaný kruh, lebo musíte viac peňazí dávať na dlhovú službu, na úroky. No, Marian Vyskupič hovoril, že je to okolo 20 miliónov len, len na úrokoch. Napríklad, no. A... Ale problém je aj v tom, aby, aby sme si uvedomili, že my tým, že máme najvyšší deficit verejných financí, lebo čo je, z čoho sa vlastne, na, prečo si ten štát musí požičiavať? Štát, dva hlavné, hlavné príčiny. Poprvé, musí splácať splatný starý dlh, čiže my rolujeme, dajme to, požičali sme si na 10 rokov, 10 ročné dlhopisy a teraz oni maturujú, čiže už prebehlo 10 rokov, musíme ich vyplatiť celé, hej. Úroky splácame každý rok a zároveň musíme vyplatiť tú istinu. No ale my tie peniaze nemáme, čiže my si požičiavame na staré dlhy, ktoré sú splatné a zároveň ten starý dlh, ktorý je splatný, sa nám na, ešte zvyšuje každoročne o deficity, ktoré máme. A keď sú tie deficity, ako v našom prípade, najvyššie v krajinách eu 27, tak sa nám zvyšuje tá suma oveľa viac. A ešte sa nám zvyšuje viac, lebo úroky musíme platiť vyššie. Čiže, a po, z tom vzniká potom začarovaný kruh, že takáto politika vedie potom aj k nižšiemu rastu. Nižší rast znamená, že máte menší koláč na spotrebu, zdravotníctvo, ale aj na dlhovú službu. Dobre, to by vám minister Kamenický kontroloval, že teraz bol predaj tých slovenských dlhopisov a že bol dvojnásobný záujem oproti tomu, koľko sme ich. Pri mali. cene jednej z najhorších, najhorších cien sprovodne medzi krajinou Európskej 27. -ky. Ešte pred dvoma, troma rokmi sme si požičovali skoro tak ako Nemecko, dnes už si požičávame ako Taliansko. Uh, myslím, že Taliansko je na tom ešte horšie ako. My. Alebo dokonca. No však hovorím, že takmer ako Taliansko. Aha, takmer, dobre v poriadku. Uh, keď si zoberiete tie opatrenia z konsolidačného balíčka, čo vám tam konkrétne vadí? Nie, nie, je to presne to, čo no, Smeru to... sa vždy vyčítalo, že nedokáže ako keby uh, aj pristúpiť k nejakým nepopulárnym opatreniam. No tak to bolo dobré. poprvé váde, že nie je. Žiadny konsolidačný balček neexistuje. My ja sme si to povedali. Že oni tam síce niečo zvyšujú príjmy, ale zároveň zvyšujú aj výdavky. Tak aká konsolidácia? Rada pre rozpočtov zodpovednosť vypočítala, Národná banka tiež, ale Rada RRZ vypočítala, že výdavkové limity, ak by platili, ktoré majú platiť zo zákona, tak by museli mať nižšie výdavky alebo teda vyššie príjmy, ale rozdiel, gap alebo, alebo medzera alebo, alebo tie chýbajúce peniaze v rozpočte už na tento rok sú 1,7 miliardy eur. to poprvé mi vadí, že nie je konsolidácia, po druhé mi vadí, že tie opatrenia, ktoré prijali, a oni prijali nejaké, ktoré ale nevedú ku konsolidácii, tak tie opatrenia sú škodlivé z hľadiska ekonomického rastu a konkurencieschopnosti. Napríklad ja neviem, zvýšenie bankovej dane môže síce byť populárne pre ľudí, čo budú mať banky vysoké zisky, no ale ak banky budú takto extra zdanené, tak poprvé to premietnú do iných, napríklad poplatkov, alebo do úrokov za úvery, ktoré ponúkajú, alebo budú dávať menej úverov a v konečnom dôsledku to bude znamenať, že ekonomika bude raz pomalšie, že vznikne menej pracovných miest, že platy budú raz pomalšie a tak ďalej. V tej ekonomike je to takto prepojené. Hej? Alebo mi vadí, že niektoré opatrenia sú dočasné, že zvyšujeme tieto dane, alebo čiže budeme mať viac peniazy, ale zvyšujú ich len dočasne. Čiže OK, získajú nejaké peniaze teraz na rok alebo na dva, ale čo potom? Keď tie opatrenia, ktoré príjmajú na strane výdavkov, sú trvalé. Čiže e, opatrenia na strane príjmov sú niektoré z nich dočasné, ale zároveň napríklad zvýšenie e, 13. dôchodkov je trvalé. No to vám vytvára síce, trošku vám to zmierňuje to napätie teraz, ale vytvára to obrovské problémy do budúcna. Zmeny v druhom pilieri. Zníženie príspevkov do druhého piliera. Znamená, že teraz sa uľaví, ale do budúcna nám to ohrozuje dlhodobú udržateľnosť. O to viac, že máme najrychlejšie starnúcu populáciu. A týchto vecí by sa dalo, žiaľ Bohu, ešte hovoriť o mnoho, o mnoho viac. Uh na budúci rok, teda vieme, že ministerstvo financí pripravuje ďalšie zdanenie. Nie je úplne jasné, aké by mali byť tie ďalšie kroky. Čo by ste urobili vy na ich mieste? No, niektoré dane sa na Slovensku dajú zvyšovať, pretože sú nízke v porovnaní s inými aj porovnateľnými krajinami. Len sa to nedá robiť takto. Typický príklad je daň z nehnuteľnosti. Slovensko má... to, riešia o samozprávy? No nie, nie, len samozprávy nevyriešia cenové mapy. Cenové mapy musia byť vyrie... Tá daň je v kompetencii samozpráv, že, ju, že je príjmom. Samozpráva, samozprávy ju aj vyrúbujú, ale stanovenie, v akom, ak, v akom intervale sa budú, aké, aké vysoké budú tie, tie dane, v akom intervale sa budú môcť tie samozprávy pohybovať, to je na úrovni vlády. A na úrovni vlády je tiež vlastne vypracovanie cenových map. Ten problém je v tom, že ak chcete mať reálne a spravodlivé zdanie z nehnuteľnosti, tak by sa malo zdaňovať podľa trhovej hodnoty nehnuteľnosti. Pretože taký istý, ja neviem, 80-metrový byt v centre Bratislavy má mnohonásobne vyššiu trhovú hodnotu ako, ja neviem, v centre Sabinova. Čiže je prirodzené a, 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 bolo by spravodlivé, ak by bol rovnaký relatívny podiel z trhovej ceny tých nehnuteľností. No ale na to, aby ste to vedeli objektívne, stanoviť, aká je tá trhová cena a aká má byť teda daň z nehnuteľnosti, by ste mali mať cenové mapy. Všetky ostatné porovnateľné krajiny, pokiaľ viem, aspoň, aspoň Česká republika iné, už, už cenové mapy majú, my ich stále, stále nemáme nejaké iné ešte opatrenia, alebo možno na tej šetriacej strane? Ekologická, ekologické dane sú možno ďalšia vec, ale ja by som, a to je dôležité, že oveľa väčšia váha by mal byť postavená na šetrení výdavkov. A neproduktívne výdavky máme veľké, no veď len sa pozrime na to, ako by sa dali ušetriť peniaze s efektívnením verejnej správy, ak by bola, ak by existovala reálna digitalizácia verejnej správy. Ja napríklad môžem povedať, že už pred vojnou, Čiže v roku 2021 bola Ukrajina v digitalizácii verejnej správy a verejných služieb ďalej ako Slovensko. Napriek tomu, že Ukrajina nemala miliardy z eurofondov na túto oblasť a nerobila to 20 rokov, ale robila to možno, možno pár rokov pred tým rokom 2021. Čiže tie rezervy sú obrovské napríklad v tejto oblasti, ale aj v iných ďalších oblastiach keď sa bavíme len o zdravotníctve, tak ja nehovorím, že zdravotníctve sú rezervy, že by sa dalo menej, lebo zdravotníctva asi nebudeme môcť dávať menej, ale tie peniaze by sa dali rádovo, rádovo lepšie využiť. DRG stále nemáme, Čo, je, čo je podobné s tými cenovými mapami, čo je, čo je nepochopiteľné, ako, ako je to možné vlastne. Takže tých oblasti by bolo určite, určite viac. Potom, keď si porovnáme, na čo dávame, koľko. Teraz je taká klasifikácia COFOX sa tomu hovorí, že medzinárodné porovnanie, koľko dáva kto na verejnú správu, policiu a, a tak ďalej. Tak napríklad dávame viac na verejnú správu a policiu, ale dávame veľa menej na školstvo. Čiže aj z hľadiska tej štruktúry e, sa, sa dajú robiť zmeny. Čiže to nie je len o tom, že ako, a, a bolo by dobre e, robiť zmeny, pretože napríklad vieme, že jeden z dôsledkov toho podfinancovania školstva je aj to, Jedna z príčin nie, nie jediná, že sa prepadávame napríklad v PISE. Okay. Špekuluje sa aj o takých veciach ako vypustenie energetickej pomoci v najbližších rokoch. No, Toto by bolo dobré riešenie? No, samozrejme. Samozrejme. No a nebude ale, to také ale pre nich nie, politicky neprechodné? Tak to nie je vypustenie, ale to nie sa netýka len energetickej pomoci. Celej sociálnej politiky sa týka že jedným z hlavných problémov a aj dôvodov príliš vysokých nákladov je, že tie opatrenia sú plošné a nie sú adresné. Čiže zmena sociálnej politiky na adresnú a nie plošnú je kľúčová oblasť, kde sa dá veľa ušetriť. Ale nielen to, my, my, tými takýmito reformami by sme vedeli aj ušetriť veľa peňazí, aj urobiť tú politiku oveľa spravodlivejšou. Aby sa pomáhalo len tým, ktorí naozaj na tú pomocu odkázaní, a nie tým, ktorí nie, že nie sú odkázaní, ale to vôbec nepotrebujú. A úplne absurdným príkladom je energetická pomoc pre všetkých, lebo to znamená, že pomoc zo strany štátu od daňových poplatníkov dostávajú naozaj napríklad aj, ja neviem, oligarchovia, ktorí si vykurujú svoje kryté bazény pri svojich vilách. To je absurdné. Lenže zase, ten problém je, v to, je do značnej miery v neschopnosti štátu toto urobiť, to, to lebo to neurobíte takto, hej. To mala problém aj jedna aj druhá garnitúra. to znamená, že musíte testovať, že musíte mať, musíte mať databázy, že musíte to kontrolovať, aby sa ten systém nezneužíval. Ale to je zase nie je kozmická veda, to nie je, netreba vymýšľať koleso. Väčšina krajín európskych to proste má a robí. Okej, okay, vy hovoríte, že ak to pôjde ďalej týmto spôsobom, tak v roku 2027 by sme mohli mať verejný dlh na úrovni 70 HDP. Čo by to potom pre krajinu znamenalo? Zase to netvrdím ja, to tvrdia modelové prepočty napríklad Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Áno, dokonca platí, že aj ak by sa naplnili tie plány vlády, ktoré sú v rozpočte, ale nie sú podložené žiadnymi opatreniami zatiaľ. Čiže zníženie deficitu na 4% v roku 2026, tak aj za týchto príliš optimistických, nepodložených ničím predpokladov náš verejný dlh bude rásť. To je veľmi dôležité. A náš verejný dlh presiahne 60% hranicu aj v tomto prípade. Ak ale nebudú prijaté tie potrebné opatrenia, čo zatiaľ nevidno, že by boli, tak ten dlh môže dosiahnuť, atakovať hranicu až 70 HDP. Môže byť okolo 69 až niečo. A tu si zároveň treba uvedomiť, že hranica vlastne dlhovej brzdy sa nám posúva, do roku 2027 sa nám posunie, že vlastne tie pásma, sankčné pásma dlhovej brzdy budú medzi 40 až 50 HDP dlhu, hej. Ale náš dlh bude medzi 60 až 70. A on určite bude medzi 60 až 70. Čiže na tomto protismernom pohybe, že sprísňovanie sankčných pásiem druhovej brzdy a zároveň náraz dlhu vidno, že vlastne už bez ohľadu na to, či vláda bude robiť konsolidáciu alebo nie, sa nám to vymkne spomedzi z, z tých hraníc vlastne tej dlhovej brzdy. No a čo sa môže stať? Tak samozrejme, že môže, a Kamenický bude možno tvrdiť, že ale veď Grécko, Taliansko majú veľa vyššie dlhy, áno, majú. Lenže skrachovať sa dá aj pri 40% teda ísť do defaultu. Čiže to, že budeme mať stále nižší ako dajme tomu niektoré západoeurópske a juho juho -európske krajiny, neznamená, že to nebude obrovský problém a že to nemôže viesť aj k defaultu, teda k platobnej neschopnosti. no tak ja si aj rozdiel, aká je tá krajina veľká, že čím menšia krajina, tým vlastne si musíte percenta strážiť viac, alebo sa milím? Ani nie tak, čím menšia, ale čím, čím, čím menej dôveryhodná. Čím menej tým pádom aj integrovaná vyspelá a tak ďalej. Tak, ale napríklad rizika, lebo do toho sa budú určite započítať aj geopolitické rizika. Ako príklad poviem, tie investície, zahraničné investície sa znížili aj v okolitých krajinách Ukrajiny a, a, a Ruska, ktoré sú členskými krajinami Európskej únie, pretože aj to geopolitické riziko je vnímané a bezpečnostné riziko je vnímané ako riziko. Čiže a, a neplatí veľkosť krajiny. Tam, tam veľkosť krajiny nezohľadňuje, pretože ja Taliansko je, je veľa väčšia krajina, Luxembursko je veľa menšia krajina, ale skôr tá dôveryhodnosť a aj tie geopolitické e, súvislosti, bezpečnosť na obranné. Okay, inými slovami, Fico prvýkrát prišiel k vláde tak, že nemá úplne ideálny stav verejných financí Presne tak. a vidíme, že sa možno chová tak, ako, ako keby boli konsolidované tie financie, takže asi nevie prepnúť z toho módu rozdávacieho na ten, na ten konsolidačný. A to ma mimochodom prekvapuje, lebo, lebo Fico je skúsený politik, ktorý však tu vládne štvrtýkrát je premiérom a Fico musí vedieť, že, že bez ozdravovania verejných financí to nemá dobrý koniec, aj politicky. Zároveň musí vedieť, že ak ozdravovať verejné financie, tak hneď ako prídem k moci, pretože vtedy ešte viem a do, do istej miery aj, aj, aj opodstatne nepovedať, že to je zdedené po to, minulých hlada, Aj keď z lista verejných financií dnes je aj dôsledkom troch rokov Matovičovej éry, ale je stále, som presvedčený, vo väčšej mier ešte dôsledkom tých druhej a tretej vlády Roberta Fica, kedy napríklad výdavkové limity neexistovali. Ak by existovali, dnes sme úplne inde. A to, že neexistovali, je zodpovednosť tých vlád. A to, že v dobrých časoch nešetrili. No nemali sme prebytkové rozpočty presne ako štáty tak, okolo nás. Presne tak. Mimochodom v roku 2000 18 mala polovica krajín únie prebytkové rozpočty a v roku 2019 dokonca 17 z 27 krajín malo prebytkové rozpočty. My nikdy. Hej. Čiže áno, Fico sa dostal e, teraz do, k vládnutiu v zlej e, rozpočtovej, najmä e, ekonomickej situácii, ale mňa zaráža, že, že nevyužil ten prvý rok na to, aby, aby vlastne prijal tie aj nepopulárne opatrenia, ktoré by mu umožnili potom ozdraviť a potom mať, mať aj politicky, aj ekonomický čo život. Lebo čo rozdávať? Napríklad, Chápem to správne? Aj to, ale, ale napríklad uh, Fico sa zjavne vzhliadol v Orbánovi. Hej? No, lenže Orbán, keď prišiel v roku 2010 k moci, tak prišiel v dokonca ešte zložitejšej ekonomickej situácii. V uh, Maďarsko bolo naozaj vtedy na tom zle, malo veľmi vysoký dlh a tak ďalej, tak ďalej. Ale Orbán urobil potrebné, ale nepopulárne ekonomické opatrenia a rozumné opatrenia. Popri tom, že teda zneužil svoju politickú moc na ovládnutie inštitúcií a zabetonovanie sa pri moci, napríklad výrazne znížil priame dane, výrazne zvýšil nepriamedanie, dane, na najvyššiu úroveň v celej Európskej únii, zlepšil podnikateľské prostredie. On aj niektoré, niektoré investície zoštátnil, ale zároveň robil takú politiku, že najmä cez tú daňovú politiku, cez najnižšiu daň zo zisku v 12%, majú, má Maďarsko daň z zisku, alebo 10, dokonca 10%, tak pritiahlo strašne veľa nových zahraničných investícií do Maďarska. A ozdravil a znížil verejný dlh napríklad. A Orbán znížil verejný dlh, ak si dobre pamätám, v roku 2010-2011 to bolo okolo 80% a znížil ho na úroveň okolo 70% za nejakých 5-6 rokov. Fico robí presný opak. No, to boli tie predvolebné argumenty, že sociálny štát tu musí byť zachovaný a že zachováme obyvateľom sociálny štandard a že práve v takýchto ťažkých časoch musí pomôcť vláda, musí presne pomôcť štát. toto hovorili grecké vlády a presne toto viedlo potom k situácii krachu Grecka v roku 2010. A k, či tomu, smerujeme ku a k krachu? tomu, že smerujeme jednoznačne ku krachu, čím nehovorím, že k nemu dospejeme, ale sme na tej ceste. Sme na tej ceste celkom, celkom nespochybniteľne. Ak teda po nej budeme ďalej pokračovať. No a v Grecku to potom znamenalo nie, že sa neudržal sociálny štandard. V Grecku to znamenalo, že sa znižovali platy vo verejnom sektore o 20-30%. Že sa znižovali dôchodky. Znižovali. Ako nie, že sa nevalorizovali. Znižovali o 20-30% a podobne. Takže takéto reči populistické a takáto nezodpovedná, nekompetentná politika, ak sa v nej bude pokračovať, bude viesť veľmi, veľmi zlým Dobre, koncom. ale aby sme mali úplne nejakú konkrétnu predstavu, tak to nastane kedy? Pri nejakej hodnote dlhu, pri nejakej hodnote deficitu, alebo pri, dajme tomu, znížení ekonomického rastu? Alebo, to ako nikto ako nevie. To, to dnes nikto nevie. Dnes, ak, dnes... Aký je ten parameter nie, tomu neexistuje, že by vám niek niekto vedel povedať, no tak dnes máme, ja neviem, 62% dlh okay. a keď budeme mať 70, tak sa to stane. To vám nikto nevie povedať, pretože to závisí samozrejme od vonkajšej okolností. To, čo tvrdia experti, ktorí sú v tom kvalifikovanejší ako ja, ktorí modelujú rôzne modely, tvrdia, že ak sa tie vonkajšie okolnosti nezmenia, alebo zásadne nezmenia tak k tomu krachu, k tomu defaultu by mohlo, by, by mohlo Slovensko dospieť prebiehu, ja 8-9 rokov. Lenže my nevieme, či sa tie okolnosti nezmenia. ten, ten vývoj vo svete, aj teda, možnej pandémie novej, ja neviem, vývoja vojny na, na Ukrajine, volebných výsledkov v Amerike, iných vecí, budúcich volebných výsledkov vo Francúzsku, v Nemecku, krízy eurozóny, krízy Európskej únie. Nikdy nevieme možnej stagflácie alebo stagnácie, ktoré v európskej ekonomike môže dojsť. Čiže ten problém je, že my na takéto zlé okolnosti nemáme nie že žiadnu rezervu, máme mínusovú rezervu. Hej? Čiže ak by došlo k takému zhoršeniu, tak tie krajiny ako Česká republika, ktorá bude mať v tomto roku, keď si to dobre pamätám, 2,3% deficit, tak samozrejme, ak dojde k takejto situácii, tak vie pomôcť tej ekonomike s zvýšením deficitu. Hej? Ale kam ho zvýšime my, keď ho máme najvyšší v Európskej únii? Kto nám potom požičia? Okay. Takže v takejto situácii by to mohlo nastať o mnoho, o mnoho skôr. Okay. Ja neviem, teda v Grécku som strávil nejaký čas, ale štruktúry, štruktúru ekonomiky až tak nepoznám. Aký, aký čas potom trvá, než, než sa človek vráti, alebo než sa teda tá krajina vráti na ten predošlý štandard? Dajme tomu, aký, aký máme teraz. Keď sa bavíme, dobre, teraz, keď 10 rokov nám niečo hrozí, tak keby sa to stalo, ako dlho nám trvá sa vrátiť? To zase sa nedá povedať presne na ruky, to závisí od toho, aká hlboká by bola tá kríza, čo by sme robili, aký by bol vývoj vonkajšieho prostredia. Ale dobre, pozrite, mám na dva príklady. Prvý je Grécko, ktoré teda skrachovalo v roku 2010, dnes sme v roku 2024 a v zásade sa došlo k obratu takému, že už sa situácia zlepšuje pred pár rokmi ale ešte zďaleka nie sú na tej úrovni ekonomickej a sily, na ktorej boli v roku 2010. Čiže už sa prepadli sa, už sa situácia začala zlepšovať, už sa šplhajú k tej úrovni, na ktorej boli pred 15 rokmi, ale ešte tam nie sú. A poviem iný príklad, ktorý je z nás, ktorý je síce starší, historicky, ale nech sa páči. Československo, keď začal komunistický režim v Československu v roku 1948, malo vyšší hrubý domáci produkt ako Rakúsko. Čo málo kto vie a ľudia sú prekvapení, keď to počujú. To bolo niekde Potom... do top 10 na svete sme boli, nie? Do druhej desiatky, okolo okay. 15. až 20. Okay. miesta. Po, po 40. rokoch komunistického režimu sme sa prepadli na polovičnú úroveň Rakúska. Polovičnú. Z vyššej úrovne ako malo Rakúsko. Dnes ubehlo koľko? 35 rokov od novembra 89, alebo od roku 89. Česká republika dosahuje niekde nejakých 75 úrovne Rakúska, my dosahujeme nejakých 65, 66 úrovne Rakúska zhruba, hej. Čiže 40 rokov zaostávania a absencie normálnej fungujúcej trhovej ekonomiky a parlamentnej demokracie znamenalo tak obrovskú záťaž, a tak obrovské bremeno, že napriek tomu, že už 35 rokov sa snažíme vlastne to manko zmazať, sme stále zmazali len menšiu časť toho manka, ktoré... Česká republika zmazala dajme len polovičku len toho manka, hej? ktoré, a my ešte menej, ale aj preto, že Slovensko bolo aj historicky menej rozvinuté. Ako... Myslím, že keď sa stane nejaká chyba, tak jej napravenie trvá možno aj dvojnásobnú dobu. Presne tak, presne tak. A ďalší problém, naj, najväčší problém je, že dokonca ono je to tak, že keď zmeníte zásadne hospodárskú politiku a teraz či už zo zlej na dobrú alebo z dobrej na zlú, to je skoro jedno z hľadiska tohto, čo chcem hovoriť, tak tá zotrvačnosť ekonomiky je taká, že tie efekty, či už negatívne zlej politiky alebo pozitívne dobrej politiky, sa vám prieve až s oneskorením okolo 1,5 okolo až 2 rokov. Aj preto je ťažké vlastne tie reformy robiť, lebo vy, tie náklady politické prichádzajú hneď. Ale tie výsledky pozitívne, z hľadiska toho, že áno, už sa nám obnovil raz ekonomiky, zvyšujú sa príjmy a tak ďalej, tam prichádza s tým oneskorením. Aj preto je tá zlá, nekompetentná politika taká strašne nebezpečná, že ona vlastne ako keby vytvára čoraz silnejší začarovaný kruk, ktorý bude ťažké pre tých, ktorí budú chcieť tú situáciu naprávať potom prekonať. Je to to, čo bude situácia napríklad aj v Rusku? Že my vidíme, že oni už nemajú nejaké tie zásoby, majú deficit investícií, majú deficit technológií, že vlastne ich to dobehne v úvodzovkách za pár rokov alebo za, za desiatky rokov? Rusko to dobehne šialeným spôsobom. Nikto nevie presne ako a kedy, ale ja, mimochodom, jeden z dôvodov, prečo ja som do poslednej chvíle neveril, že Putin urobi to, čo urobil, že teda otvorenú inváziu na Kiev a snahu len celý Kiev, bol ten, že som si uvedomoval, a myslím, že si uvedomujem, že to bude mať tragické dôsledky pre Rusko. Že v konečnom dôsledku Rusko z dlhodobého hľadiska bude ohrozená, dokonca integrita Ruska, najmä z hľadiska vplyvu Číny ktorý Čína určite uh, bude v tomto zmysle uplatňovať. A z hľadiska toho, že Rusko bude z dlhodobého hľadiska veľmi, veľmi strádať ekonomicky a z hľadiska konkurencie. Ono strádalo už predtým, lebo Rusko je vlastne uh, skorumpovaný štátny kapitalizmus založený na vývoze uhľovodíkových palív. Hej? John McCain, Uh, uh, bývalý senátor americký povedal, že Rusko je po zuby ozbrojená benzínová pumpa. A ten problém Ruska je nielen v tom, tom technologickom zaostávaní, ktoré teraz bude ešte, omno, ešte, ešte znásobené sankciami, aj v tom, že skorumpovaný štátny kapitalizmus nemôže byť dlhodobo konkurencieschopný, ale aj v tom, že založený na uhlovodíkových palivách, ktorých význam bude rýchlo klesať z hľadiska zase uh, zelenej transformácie, potreby, potreby riešenia globálneho oteplovania a tak, ďalej, a tak ďalej. Čiže v tomto zmysle si myslím, že tie dlhodobé dôsledky tej ruskej agresie, ktorá začala pred vyše dvoma rokmi, budú rádovo-radovo horšie pre Rusko ako pre Ukrajinu. Ktorá, Ukrajina z dlhodobého hľadiska, uh, myslím si, že sa začlení do európskej, do, do západnej, západnej civilizácie, ale, ale tie perspektívy Ruska podľa mňa sú veľmi, veľmi, veľmi temné. Pán Mikloš, každý u nás má na záver priestor povedať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči. Uh, tak chcem zaželať uh, všetkým hlavne pevné zdravie a aby bolo lepšie, ako sa zdá, že bude. Tak to uvidíme. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.